sa mi osadek zajtra raz u nového videa. Čo robíš? No, mám natáčal som. No a vidíte, že sme na nejakej chate, kde je vlastne, no? Teraz je tu do snehu niekde pri zelenom plese. Tu na tú fľašku. A tu na... No, to nie, nič tam nie. To je taký experiment. To je taký experiment, iba to čo je. Toto. Zješ teraz. A ja. Z nejaké trenky prísku. Treba, že som došiel. Otvoríme okno. No, otvor okno. Tu je vidno, že toto je... Hentáme niekde lomný. Neviem, jak sa to volá. Videli sme, keď sme išli sem, tak sme videli aj lescov, ktorí tu liezli. No, hen tam nejaký rozkala videl to. A tu sa to náš experiment, to si ale, všimnete. Ale celkne si, že toto biele tu na dole, to všetko je to voda, jazero. Jazero. A hen tam to pokračuje, tam je to pleso. Zaujme. No. A... Zavrieme. Počkaj, si ešte si dám sneh. A je tu strašne veľa proste snehu. My sme možno meter na ceste. No nie, tak keď si to tak zoberieš, tak aj 20 metrov sme tam boli. No, mega veľa je tam snehu. A... Sa vám ukázať tú chatu. A nevieme, na čo je táto miestnosť. A zažneme, neviem, či to máme prespávať. Dusí cestri, alebo... Asi tak. Tu je okienko cestri. Jo, vidíme. Nie je dobré počasie, ale preste na Slovensku, tak... Ak si má byť toto... Vychrica. No a kalamity. To znamená, že budeme asi tak do 12. hore a budeme... Možno vám to natočiť. Budeme sa kúkať z okienka. Budeme sa vám snažiť natočiť to. Jo. Lebo tak všetci naši rodičia budú spať tu, je tu 12 postelí. Jo. A tu budeme úplne, že všetci spať. Tuto budeme ja, Maťo, nech sa vás súkromne prezrádzať, ale to nie je súkromne, to je pravda. O, tuto je Maťo a Žemla. No a teda, to sme vám ukázali a uvidíme sa o pár minút. Čaute. No takže sme tu zase. No ozývame sa. A čo povedá? No a chcem povedať, že vietor vonku sa zvýšil. Tak aj môžem byť odfúkať. Není to vidieť. No teraz nefúka na voda. Tam sú vlasy. A tam hore je to... Sneží dovnútra, teda ešte zavriem. Ale to čo je? Môžeme sa na chodbu. Nič, prásty sklo. Asi tu prístroj. Čo na to nie je? Počkaj. Ja výprava. Tu som natáčal. Počkaj, musím zasnúť. Yes! Oskar! Počkaj! Ty si fér! Oskar! Ja som tam, aby nás nezožral nejaký Slenderman. Oskar, ochoj zapnúť! Lebo ja tu spadnem a ja nemám svetlo. A čo, sleduj, či ma niekto nezabije. Ty kokos, ty si fakt zaznáškový škok. No a prečo ma začul tu toto? Lebo medveď. No. Je to také, že... Keď tá výchrica bude, že úplne, že tu budú padať stromy, tak sa ozveme znovu. Alebo teraz to nie je také silné, ale aj vietor začal dosť fúkať, neviem, nám rodičia hovorili. A dajte odber a vidíme sa pri silnej výchrici nosy. No tak teraz už sme v poslednej časti videa a tu a kúkneme na náš experiment. No a to je naša vodička. Nevieme, či je. No, už je dosť zamrznuté. Takže trochu sa tam divie voda, ale o pár hodín
ráno, to už bude dosť. No a tak. To sú zákuze dvere, neviem vôbec na čo slúžia. Tuto sú tiež. Tu je stôl. No. To je svetlý kôž. Niekto kúpal. Niečo bolo. Si sa nevideli, ale tam reálne niečo bolo. No, radšej... Niečo fakt bolo. Tak vidíme sa pri ďalšom videu. Som tu sám, takže... Niečo bolo. No takže vidíme sa pri ďalšom videu, dajte like a odber, čus.